Ahojte, volám sa Ivan Šulek a dnes si porovnáme dva širokouhle svetelné objektívy od Sigmy. Jedná sa konkrétne o objektívy s pevnou ohniskovou vzdialenosťou, a to 24 mm s clonou 1.4 a 20 mm s clonou 1.4. Oba tieto objektívy patria do Sigma Art Rady, ktorú fotografom netreba bližšie predstavovať. Táto rada sa vyznačuje perfektným spracovaním objektívov a fakt excelentnou obrazovou kvalitou. 24-ku už vlastním niekoľko rokov a tento objektív používam na širokú škálu príležitostí, ale teda hlavne na športovú fotografiu, kedy pri športoch ako napríklad skialpinizmus, lezenie alebo beh sa dokážem dostať k objektu blízko a teda vďaka svetelnosti 1.4 dokážem mať veľmi malú hĺbku ostrosti a teda športovec je zaostrený a zvyšok prostredia je rozmazané, čo pekne zvýrazní toho športovca alebo ten daný objekt a máte pocit, ako keby išiel až vystúpiť z toho obrazu. Taktiež 24-ku používam na rôznu produktovú fotografiu alebo akcie, spoločenské akcie, portréty a podobne. Takže dá sa povedať, že je to v podstate univerzálny širokouhlý objektív. Na druhú stranu 20 mm objektív som mal na testovanie len veľmi krátko, ale z toho, čo som ho mal, môžem povedať teda, že obrazová kvalita je na rovnakej úrovni ako pri 24-ke, takisto aj skreslenie nie je veľké, ale už by som tento objektív nepoužil na portrétovú fotografiu, pretože už tých 20 mm na full frame je naozaj veľmi širokouhlé a už to skreslenie je tam viditeľné a nie je to taký pekný portrét ako pri tej 20-ke, 35-ke, 50-ke a ďalej už ani nemusím hovoriť. Keď sa na tieto objektívy pozrieme z pohľadu ich fyzických parametrov, môžeme vidieť, že ich veľkosť pri nasadenej slnečnej clone je rovnaká, avšak tu je hlavný rozdiel medzi týmito dvomi objektívmi a to, že z 24-ky viem clonu dať dole a razom sa z neho stáva kompaktnejší objektív, kdežto u 20-ke túto clonu dať dole neviem. A to je podľa mňa najväčšia nevýhoda tohto objektívu, že jednak neviem dať dole slnečnú clonu, ale hlavne vypuklý predný člen, ktorý nám nedovoluje použiť žiadne filtre, či už ND filtre, prechodové filtre, alebo rôzne ochranné a polarizačné filtre. Pre mňa osobne je to veľký problém, nakoľko 24-ku používam aj na natáčanie videí, ale hlavne ju používam v náročných podmienkach, kde si chcem tento predný člen chrániť. A teda pri 20-ke nie je možné dať žiadny ochranný filter, to znamená, že ľahko sa môže predný člen poškrabať, poškodiť, neviem tam dať ND filter pri natáčaní videa, čo je pri clone 1.4 v podstate zadeného svetla nutnosť. Ďalší rozdiel pri týchto objektívoch je váha. 24 váži 685 gramov a 20 váži 953 gramov. Tento 300 gramový rozdiel sa môže zdať, že nie je až taký veľký, no pri použití 20 na menšom fotoaparáte, ako napríklad Canon EOS RP, R10 alebo R7, môže dojsť k tomu, že v podstate foťák bude nevyvážený a bude sa nám zdať ťažší vpredu ako pri tele a teda môže byť s tým horšia manipulácia. Ja som to zistil pri používaní tohto objektívu cez adaptér na Fujine, pričom keď používam 24-ku, je tá disbalancia nejaká tam je, ale keď som nasadil túto 20-ku, tak tá disbalancia bola úplne niekde inde. A už sa mi zle držal ten foťák, už bol moc ťažký vpredu, horšie sa s tým manipulovalo. Takže aj táto váha je rozhodujúci faktor pri výbere objektívu pre mňa. A zvlášť, keď sa nedá dať dole slnečná clona. Takže pri transporte tohto objektívu na foťáku treba mať viac miesta. A to pri fotení športov, kde sa treba presúvať, je veľmi veľká nevýhoda. A zda jediná výhoda tejto fixnej clony je táto krytka na objektív, ktorá je oveľa väčšia ako všetky ostatné a teda vieme, ako majú fotografi problém s hľadaním týchto
krytiek, čo sú bežne na objektíve, takže túto krytku naozaj človek nestratí a zavadzia mu teda dostatočne. Čo sa týka rýchlosti ostrenia pri týchto objektívoch, nespozoroval som absolútne žiadny problém. Objektívy ostria bezproblémovo, rýchlo, dajú sa použiť aj na rýchly akčný šport. A však treba mať na pamäti, že pri clone 1.4 je, ako som už spomenul, veľmi malá hĺbka ostrosti a niektoré staršie fotoaparáty, ako napríklad moja 6D, môže mať problém pri ostrení a veľa snímkov môže byť nezaostrených. Avšak pri novších fotoaparátoch ako R3, R6 som tento problém absolútne nespozoroval. Objektívy išli parádne, rýchlo, bezproblémovo, takže v podstate tento problém pri nových fotoaparátoch absolútne odpadá. Jediný problém, na čo si treba dať pozor, je pri použití za veľmi dobrých svetelných podmienok, a to napríklad na snehu, alebo za prudkého slnka, kedy ani jedna 8000 mechanickej uzávierky nestačí na to, aby bola fotka správne exponovaná a je treba použiť elektronickú uzávierku. Niekedy sa mi stalo, že som sa použiť až 1/32 000. A to niektoré fotoaparáty nemusia mať a to môže byť problém pri použití. Dá sa to samozrejme vyriešiť ND filtrom, ale ako som už spomenul, pri 20-ke túto možnosť nemáme. Aby sme však Sigme nekryudili, v auguste minulého roka vydali novú vylepšenú verziu 20-ky, ktorá mimo iného obsahuje aj držiak na zadný filter, ale hlavne závit na predný filter s veľkosťou 82 mm, čo v podstate vyriešilo najväčší problém predchádzajúceho modelu. Čo sa týka optických vád týchto objektívov, azda takou hlavnou je len väčšia vinetácia, avšak to je pri týchto typoch svetelných širokouhlých objektívov úplne normálny jav. A nie je to nič, čo by sa nedalo v postprocese odstrániť. Aj keď ja som sa stretol s tým, že dakedy tú vinetáciu ani netreba dať preč, pretože pôsobí prirodzene a v podstate vôbec neruší na tej fotke. Jediná nevýhoda týchto svetelných Sigma objektívov, ale to sa netýka len týchto dvoch, to sa týka aj viacerých, objektívy treba v podstate nakalibrovať na foťák, pretože na 6D sa mi stáva, že keď je objekt vzdialený viac od objektívu ako napríklad 4-5 metrov, už je fotka nezaostrená, nie je doostrená, je rozmazaná. A to, ako sa snažím, tak sa snažím, stále je fotka rozmazaná. Takže treba v podstate nakalibrovať tieto objektívy cez dokovaciu stanicu a vtedy fungujú perfektne. Presvedčil som sa o tom, na R6, na R3 som absolútne tento problém nemal a v podstate tie fotky sú technicky veľmi ostré. No a komu by som tieto objektívy odporúčil? Tak za mňa je 24-ku použijem, ako som už spomenul, na rôzne športové akcie, spoločenské akcie, produktovú fotografiu, reportážnu fotografiu, proste všade tam, kde je buď málo svetla, alebo chcem dosiahnuť pekné rozmazané pozadie a malú hĺbku ostrosti a potrebujem použiť širokouhlý objektív. Taktiež 20-ku by som si vedel predstaviť ako krajinársky objektív alebo objektív na astrofotografiu a v podstate to isté, na čo by som použil aj 24-ku. No a aké máte skúsenosti vy s týmito objektívmi? Napíšte do komentára a nezabudnite sledovať kanál Akvete.